Milí priatelia, ako tie voľby sa nám blížia, to je pravda. Niekto chodí po dovolenkách. Vidíte, že Chorvátsko za mnou krásne. Ale my by sme to Slovensko mali teraz tak viac prežívať a precičovať. Pretože ide o veľa a 30. by sme sa mali rozhodnúť správne. No, čo nás čaká, to ani Pán Boh nevie. A ak sa naplnia predpovede tých progresívnych koalícií a spojení ako PSK, KDH, Saska, Hlas a ďalší, no poviem vám, to bude amen tma so Slovenskom. Ja dúfam, že tomu Robertovi Ficovi sa podarí zoskladať tú koalíciu. Dúfajme, že nakoniec aj s Hlasom a dúfajme, že zoberú k sebe, ja neviem, no možno zoberú k sebe SNS, ak sa náhodou dostane, možno zoberú Kolára, ak prejde. Len neberte nikoho iného, prosím vás, k sebe, pretože to sú všetko ostatné strany na jedno použitie. A Slovensko nechce byť na jedno použitie. Slovensko chce mať silnú vládu, ktorá konečne ľuďom donese pokoj, istoty a donese rozvahu do politiky a rozum, nie cirkus a bláznov. To by som si želal a verím, že si to želáte aj vy. Takže, milí priatelia, voľte rozumom a hlavne ja osobne poviem na rovinu, že podporím Smer sociálna demokracia a podporím Roberta Fica, aby bol budúci premiér, lebo inak to nevidím. Ja to skutočne inak nevidím. Nie je tu iného politika, ktorý by to vedel vyskladať. Rozhodnite sa aj vy podľa svojho srdca. Ale keď sa rozhodnete inak, nebanujte potom, že so Slovákmi bude možno ešte horšie, ako bolo doposiaľ. Pekné leto a pekné slnečné lúče a osvietený rozum na voľby. Dovidenia.